TRIL je všeobecne uznávaná skratka, ktorá v sebe spája množstvo rozdielných metodických postupov. Zároveň v sebe integruje vyučovanie cudzieho jazyka, čo je v mojom prípade anglický jazyk, s iným predmetom nejazykovým. Slovo TRIL pre mňa nič neznamená. Viem len to, že mám rád matematiku a angličtinu. Preto sa rád učím matematiku po anglicky. To je dôvod, prečo sa na matematiku vždy teším. Viem, že keď sa moja pani učiteľka na začiatku matematiky pozdraví good morning, príde moja chvíľa. Vôbec sa nebojím, lebo keď neviem ničo povedať po anglicky, pokojne to môžem povedať aj po slovensky. Niekedy sa mne aj mojim spolužiakom zaručka jazyk, ale netaj od ručka. Skúste vysloviť tieto slova. Circle, triangle, square a rectangle. TRIL ponúka žiakom možnosť učiť sa v prirodzených podmienkach, takisto šetrí náš čas a takisto podporuje medzipredmetové vzťahy, čo je pre mňa veľké plus. Ďalej, TRIL na prvom stupni rešpektuje prirodzenosť dieťaťa a nenúti dieťa žiaka používať cudzí jazyk hneď od začiatku, ale zvyšuje ho motiváciu a sebadôveru a takisto postupne búra bariéry v používaní cudzieho jazyka. TRIL znamená zažívať veľa zábavy, hrať sa množstvo zaujímavých hier a pomocou nich sa učiť, navzájom si pomáhať, vedieť komunikovať so zahraničnými študentami, ktorí nás každý rok navštevujú. A prečo majú moji žiaci radi TRIL? Lebo angličtina je svetový jazyk, lebo máme radi angličtinu predmet, no a v deň, keď ju nemáme v rozrhu, môžeme ju mať na matematike. Ďakujeme za pozornosť. Jakub Chudáni, 1. B. Soňa Sasiková, moja pani učiteľka. Stand up at your places, children. Good morning, children. Good morning, Mrs. Teacher. At first, tell me numbers from 0 to 20. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Very good. Now we are playing forbidden numbers. Look at the board. Number 2, number 6, and number 10. These numbers are forbidden. At first, clap your hands. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9. Super. Now stamp your feet. Very good. Please choose one shape. Yellow circle, blue circle, green circle, red circle, green square, yellow rectangle, blue rectangle. Very good. Put down. And please, the first group, group number 1, come here. Please count and match. Group number 2, come here. Please create something. And group number 3, please count and match. Pink, yellow, triangle. Plus 4 is 19. Very good. 11
11 + 3 = 40. 11 + 5 = 16. 19 - 2 = 17. Very good. Miška, tell me, how many circles are there? 5. Super. And how many red shapes are there? 3. Very good. Paťko, tell me, how many yellow shapes are there? 4. And how many triangles are there? 3. No, once more. Triangles. 2. Very good. Kupko, how many blue shapes are there? 2. Very good. And how many, Kupko, how many rectangles are there? 3. Super. What did you create? Car and big house. Very good. Timo, continue. 16 - 5 = 11. 17 + 3 = 20. 10 + 2 = 12. Very good. 14 + 4 = 18. 20 - 5 = 15. 12 + 4 = 16. Very, very good. You are super. Come here.